Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Jána. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Všade hovoria, že nemáme milovať svet. Prečo potom Otec až tak miloval svet, že sem poslal svojho syna? Naozaj nemáme milovať svet a jeho skutky. To je porušovanie Božích prikázaní, tiež láska k peniazom, alebo aj vlastné záujmy aj za cenu toho, že ublížime druhému. Boh miloval svet tak, že miloval nás, svoje deti, ale tie zlé skutky, ktoré niekedy robíme aj my, tie nemiloval. Aha, pritom asi treba dosť rozmýšľať. Na prvý pohľad sa ten svet nezdá taký zlý, ani tie skutky. No a ako mám prežiť vo svete? Sama ho nezmením a musím žiť ako ostatní, či nie? Stačí, keď budeš sledovať svoje srdce a rozmýšľať, či je dobré robiť všetko, čo robia druhí. Ak sa ti to nebude zdať dobré, jednoducho to nerob. A ak sa budeš báť, že ťa ostatní nebudú mať rádi, alebo že sa s tebou nebudú kamarátiť, popros Ježiša, aby ti dal silu a aby ťa chránil pred zlom. A máš aj Pannu Máriu a celé nebo svätých priateľov, ktorí sa za teba prihovoria. No dobre, prestanem s ťahákmi v škole a nebudem sa vysmievať teda spolužiakom. No, nemôžem robiť všetko, čo druhý, to je pravda. Mária, naša matka a učiteľka pri rozlišovaní, Oroduj za nás.